Roman! Roman! Romanko! Roman! Ty ľúbiš Romana? Prečo? On ťa sklamal? On ťa sklamal? Románko? Prečo? Ale a teba? Jeržika. To nie je Jeržika. Nehovorím tebe. Tuto. Kde si bol? Opekel? U Romana. Áno, tam sme boli. Kde si bol? S ním. Romankom? Tam bol kamarát náš. Čivane. Roman! Aj tvoj? No, však áno, však... On sa nezdá, Roman videl. Roman je cool. Kde on sa robí? Roman je bláznik. Adam je. Poď doli, hore. No, tam ostalo, nie? Potrhnutý. No, tam za rohom. Neviem, tam prdeľo, to sa sternutý. Mondočko to zopev, tuším. Attila, a Attilu pozná, Attila, on išiel okolo Attila. Geodec. Čo si robíš? On som opálený. Bochy má, bochy. Chorvátsku teraz do piči. Videlo, on je last minute. Hlava žije, vieš. Dík za pár korún, on sa last Paky minute. spíjam, ale ono, do Chorvátskej školy. Čo robíš, on je Chorvátsku, on je. Čo je Chorvátska Prahu, alebo to? No, ináč to je. Čo na úroveň? To je za to možno lepšie. Rasklad, je to negrával. Oni. Karčio Karvaja Pito, on je, videl si ho? Včera som s tým bol. Dobre, viem, čo sa ide, ale niečo. Čo si robiť? Si váhne. Keď to viete, potom som už špinavcový Roman. Áno. Nie, už som na dobré. Ideme. Špinavcový. Nemá, čo? To nemá peniaze, že tu to kúpeme. Tibor, ale Tibor tu zatý. Tibor sa robí nepočal. Ví, ale pamätáš pred týždňom, Roman, jak onen? Aha. Pome, aha. Čakaj. Aha, more. Čak ja mám toľko peniazy veľa. Predtým. Máš toľko peniazy? Mám 12 ešte. 12 tu mám. 12 tu mám ešte. Pome na duchovku, na čokoľu. Pome. Zavolám mu. Pome, nech kúpať. Dáme si tej vo vode. Tu zbávam sex, pôjdu čo je. Romana zeberieme, Romanka. Naš si plavky. Naš si plavky. Tibor hovorí, Roman. Naš si plavky. Mama Eva. Adama, čo má Eva. Vyhľadil, aha, Holandia náš. Holandia. Haló? No čau. Víš čo? Však podpíš za mňa. Nie, nemôžem, lebo ne. V Nitre som ešte.